Lukostrelecký klub Trenčianske Teplice usporiadal prvý ročník lukostreleckých pretekov Veľká cena Trenčianskych Teplíc o putovný pohár riaditeľa Krystal Lednické rovne. Tento druh pretekov je trocha odlišný od klasických lukostreleckých pretekov. Ide vlastne o imitáciu lovu, kde sa strieľa na makety zvierat. Srdce predstavuje 10 bodov, plúcna zóna 8 a zásah do tela 5 bodov. Strieľalo sa 2x14 3D terčov. Len pre zaujímavosť, luk je starý 50 000 rokov a je na 3. mieste po objavení reči a ohňa. No zoznámil som sa s tým priateľom, teda ten ma pozval do Prátru a tam bola lukostrelba za 5 šilingov vtedy na balóny. No tak som si požičal ten luk na balóny a začal som strieľať a ma to začalo baviť. A vtedy som si tak uvedomil, že prečo nie lukostrelbu, keďže som predtým robil dlhé roky kanoistiku rýchlostnú, s tým som už prestal. No a potom som na narodeniny dostal starý, klasický drevený luk s ťažkými laminátovými šípmi. Na to sme strieľali na všetko možné, na vreco, na polystyren, na to. No a keďže ja som človek, ktorý keď sa do niečoho pustí, tak to musí fičať, tak som začal som okolo seba záňať ľudí, začali sme záňať luky. Na priebehu pár mesiacov sme tu boli asi 20 šialení nadšenci, čo sme chodili a pálili sme do všetkého možného, čo sa dalo. Do kopcov, do nánosov, tu keď sa stavala tá priehrada nedaleko, tak boli proste také vyvýšeniny a tie hromady piesku, tak do toho sme mlátili. No a potom vznikla myšlienka teda založiť nejaký klub. Potom sme začali chodiť do Maďarska a v tom Maďarsku som objavil lukostrelecký obchod v Győri a vtedy ma pozvali na prvé závody, to boli 2D. No tak v 2D preteky sme začali strieľať o 106, ja som mal nejaký Carroll Intruder od Pejsička, som to mal na nejaký stolivier nastavený, nevedel som o lukostrelbe, som nevedel v podstate skoro nič. No a mal som medzi tým jedného priateľa, ktorý sa odsťal do Spojených štátov a odtiaľ mi začal posielať Bow Hunting World, taký časopis proste o lukostrelbe. No a ja so slovníkom som sa vlastne naučil 50% pochopiť angličtinu a všetky možné tieto veci okolo lukostrelby, od časovania kladiek po nastavovanie lukov a teda. No medzi tým vznikla taká myšlienka, teda jak som už spomenul, že založíme klub na Slovensku. No a tu sme sa v Šamoríne zišli taká partia, mohol by som to vymenovať x ľudí, tam bol Tivadar Daloš, tam bol Julius Šípoš, tam bol môj brat Jaro Špaček, bol tam Boris Minče, Peter Čepček, bol tam Fero Stránsky z Bratislavy a kopec ďalších, Miro Hanzel, už nebohý, vynikajúci lukostrelec, Peter Konrád, Palo Klč, no proste vznikla nám Tibor Konrád nebohý tiež a začali sme chodiť po pretekoch a organizovať aj tu na Šamoríne také proste stretnutia lukostrelcov. No a medzi tým vznikli nejaké také podobné, povedal by som tedy ešte len krúžky v Komoči a na Slovensku sme mali nejaké vedomosti, chodili sme často aj na fity, pretože vtedy ešte nedalo sa inde strieľať, takže aj fity sme chodili strieľať. No a potom to bolo okolo 92. roku sme založili akože klub loveckej lukostrelby 3D. No a vtedy sme prvý raz usporiadali veľké závody na Hrádzi a to nás z Maďarska došli 2 autobusy, aj zo Slovenska to bolo asi 200 ľudí. No a tým to vlastne začalo a to už potom sa to tak spustilo, že jednoducho tie závody boli pravidelne, robili sme majstrovstvá Slovenska v Kučmindolskej doline. No medzi tým samozrejme vznikla Európska asociácia triošportu, ktorej som bol tiež jedným zo zakladateľov ako Slovensko. Dali sme sa s Maďarmi, s Čechmi, Chorvátmi, Slovincami. Bol som na 4 majstrovstvách Európy. Na tých prvých, to boli Open, to boli akože otvorené, som bol 4. A predo mnou boli len 2 Američania a 1 Austrálčan. To bol v tom Filcmoose. No a medzi tým bolo kopec európskych pohárov, potom už Rakúšania chodili sem, my sme chodili do Rakúska. Ale hlavne teda s Maďarmi sme mali veľkú takú spoluprácu potom aj s Čechmi. To už potom fičalo vo veľkom. A jednoducho tá lukostrelba sa tak na Slovensku rozšírila, potom aj 3D vzniklo. No a ja som toto sme takých 20 rokov som to prevádzkoval v podstate akože predseda, ale nikdy som si na to nejak nezakladal. Kopec ľudí som mal priateľov okolo seba.
delili sme si všelijako proste tie role a tie funkcie, aby každý teda zabezpečil to, čo má. Potom sme nakúpili zvieratka, mali sme v areáli Žrebčinca v Šamorín, mali sme strelnicu, mali sme tam skladište. No a po 20 rokoch potom pomaličky už ostatné oddiely na Slovensku naberali na sile. No a my, keďže tam bolo kopec aj starších pánov, tak sa to tak pomaličky porozpadávalo. No a ja som bol už tak zahltený potom prácou svojou advokátskou, že som nejak extra nestíhal, tak potom posledných pár rokov som vypustil trocha tú lukostrelbu. Nikdy som sa aj nespravedlnil, ako aby som povedal navždy, ale proste sa to tak nejak odklonil. Dnes, keď prídem na preteky a vidím tam 200-300 ľudí, tak som rád, že tá myšlienka nezanikla. Bolo mi jedno, nikdy som nebol na funkcii ani na takéto veci, takže to bolo úplne jedno. Takže na Slovensku teraz to pokračuje úplne perfektne, si myslím, že 2-3 krát ročne stále navštívim nejaké preteky, nejaké tzv. Puťašágy. No a medzičasom som vlastne z kladkového luku prešiel na klasiku a to ma teraz baví. No ten entuziazmus na začiatku, to asi ako vo všetkých odvetviach a v čomkoľvek to už nikto nezažije. To sa už nedá zažiť. Ten entuziazmus to bolo posadnutosť priam. To sme strieľali, kde sa dalo, koľko sa dalo, či bola zima, či leto. Proste sme pálili do všetkých možných vyrobených terčovníc, terčov a teda. Zgrupovali sme sa, no a bolo to naozaj niečo také úžasné, ako že budovali sme nejakú lukostreleckú verejnosť a našťastie sa to podarilo a škoda by bolo, aby toto zaniklo na Slovensku, takže je to takto fajn. Takže k lukostrelbe som sa dostal v roku 95. V Trenčianskych Tepliciach mám veľmi dobrého kamaráda, rodáka, tiež z Trenčianskych Teplíc, ktorý sa venoval lukostrelbe už zhruba od 80. rokov s tým, že aj vyrábal reflexné olympijské luky. Začal ako naturista a potom to vypracoval do celkom dobrej formy a s tým, že teda sme obdivovali, ako sa tomu venuje, tak sme sa k nemu pridali asi zhruba 4 a 5 v tom 95. roku a vlastne teda v 94. roku, keď bol prvý zraz lukostrelcov organizovaný v Piešťanoch, tak on na tomto zraze bol a to bol zraz, na ktorom sa už začalo rozprávať a organizovať prvé kroky v loveckej lukostrelbe. Tým pádom sme sa k nemu pridali a začali sme spolu sa tomu venovať. Začali sme chodiť na prvé preteky, každý sme si poriešili už nejaké tí prvé možné dostupné luky a začali sme sa tomu venovať až teda po určitom čase 2-3 rokov sme teda zhodnotili situáciu a založili sme lukostrelecký klub 3D Trenčianske Teplice. Začali sme chodiť po pretekoch na južné Slovensko, v Českej republike. Mali túto 3D lukostrelbu už trošku viac rozbehnutú, tak sme sa začali zúčastňovať ich pretekov, tak sa ten program každoročne naplňal s tým, že sme sa zhodli a zorganizovali Československý pohár. Prvé kolo Československého pohára myslím, že bolo strieľané v roku 2002. Samozrejme sme sa zúčastňovali aj pretekov Európskeho pohára, ktoré sa konali v Slovinsku, v Maďarsku, v Rakúsku, v Chorvátsku, v Česku, u nás. A organizovali sme zo pár pretekov Európskeho pohára aj u nás na Slovensku. Konkrétne náš klub organizoval 3-krát tieto preteky v Trenčianskych Tepliciach. Zo začiatku sa vlastne títo preteky konali na 2D-čkové plagáty. Áno, lovecké. A potom už sa improvizovalo, aj nejaká tá africká zver sa robila na plagáty a prvé na Slovensku 3D-čkové originál terče sa vlastne dali dohromady a kúpili zo sponzorských nejakých finančných prostriedkov lukostrelecký klub Šamorín pod vedením doktora Špačka. To už boli také isté profesionálne terče, ako sú teraz, to boli terče McKenzie.
A to bolo v 95. roku. Potom prišli nejaké terče zase od inej firmy Eleven a tak ďalej. Potom dole na Slovensku, na južnom Slovensku Attila začal vyrábať prvotiny a vyrába stále. A on to celkom vypracoval už na dobrú úroveň. A takto vlastne sme my prichádzali tým terčom. Keď sme robili európske poháre, tak sme vlastne dospeli nejakému číslu. Sme 2x28 terčov. Sme mali asi 60 terčov už svojich, čo sme robili v podstate pretek európskeho pohára, že boli 2 trate naraz, 2 28. To EAAčko sa strieľalo 28 terčov na jeden šíp. Keď to boli také menšie, regionálne, nejaké drobnejšie preteky, to sme nazývali, že ideme na gulášovky. To asi zostalo doteraz. No tak sa zúčastnilo možno aj nejakých 40, 50, 60 ľudí. No ale už potom, keď to bol treba ten československý pohár, záležalo tiež v ktorej lokalite, ako to bolo ďaleko dostupné pre strelcov z jednotlivých klubov, tak môže sa hovoriť tak, že sa teda zúčastňovalo okolo 100-120 strelcov zhruba. No. Ale teraz, čo počúvam, tak sú tí čísla už dvojnásobné, možno aj viac. Lebo bývali, ako spomínam, teda v preteky, čo sa týka Slovenska, aj v takých regiónoch, Vysoké Tatry, toto, čo som spomínal, Janošikové diery, Vrátna, na Donovalok boli, potom vo Valči boli. V podstate ja som sa k tomu dostal zhruba asi v 2001-2002 roku, asi prvýkrát. A viac menej som sa zoznámil s Pálom Špačekom. A slovo dalo slovo, bla bla bla, ukázal lúk a hento a tam, alebo strieľal kladkový lúk. No tak sa nám to zapáčilo a sme chodievali trénovať do nejakého pieskového lomu tuto. A potom prišli prvé preteky, druhé preteky, tretie preteky. Viac menej sme to robili s Trenčianskými Teplicami, lebo tam bol taký klub, ktorý už to bežalo. Potom pán Mihál v Rajeskej Lesnej, ten mal svoj klub, tam sme strieľali v Rajeskej Lesnej. To bola chata Žiara jej okolie. Ešte s pánom Židekom, u neho sme strieľali tam, kde býval v jeho okolí, tam na Borine. No a potom sme chodievali do Čiech, a hlavne do Čiech, pretože oni už mali urobené kontakty, v podstate na klubovej báze a tak. Takže sme chodievali vlastne po Čechách. Viac menej to bolo tak, že jeden pretek na Slovensku, jeden v Čechách. Na Slovensku, v Čechách. Takže my sme v podstate s českými krajinami a s Moravou viac menej mali jednu bandu. Začali sme tak, že sme robili 2Dčko, lebo to bolo lacnejšie. Lebo to bolo jednoznačne lacnejšie. A potom už keď sa viac menej tie kluby trošku zmohli, hej, a tak v podstate aj náš klub, mne sa vtedy darilo v práci, tak sme si mohli dovoliť kúpiť jednu sadu, druhú sadu, tretiu sadu, štvrtú sadu. Takže už sme potom vedeli aj organizovať veľké podujatia. Bežne sme boli radi, keď nás tam bolo, ja neviem, okolo 80-90. To v tých začiatkoch to bolo celkom slušné. No a potom, keď sme robili medzinárodné v rámci HDH, tak sme robili už potom aj 2-3 krát sme robili Európsky pohár. Teraz je to úplne ináč, ako to bolo kedysi. Tá doba sa zmenila. To bolo na takej klubovej báze, hej, kamarátskej. Dohodli sme sa, zavolali sme si, mail sme si poslali a tak ďalej, hej. No a cítil som, že bolo by dobré, aby sa z toho spravila firma, aby to dostalo nejaký ten gebír, hej. Aby to malo čo reprezentovať. No, tak, a potom sme vyrobili firmu a sme ju celú zostrojili, urobili sme stránku, naplnili sme ju údajmi s všetkým možným a tak ďalej. Takže my sme sa chceli dať dohromady aj zo SLZ, lebo sme vedeli, že keď my sme boli ako už organizácia, ako zväz, tak sme zistili, že nemôžu byť dva zväzy z rovnakého športového odvetvia. To nám na zväzoch povedali. A tým pádom sme sa nevedeli dostať peniazom. Hej? Čiže my sme žili, čo sme si ušetrili, čo sme si my zarobili, kto čo dal. Takže v podstate boli chudobní príbuzní, hej, oproti iným zväzom, aj tomu Lukostreleckému zväzu. A chceli sme, aby sme sa nejako zlúčili. No ale vtedy tam panovalo tam také vedenie, že neexistuje. Hej. To 3Dčkári to boli takí vyvrheli.
Hej. My sme nechceli salutovať, my sme nechceli nastupovať, my sme nechceli byť v bielom oblečení a proste také somariny, polovojenská disciplína. Hej. To boli takí zbojníci. Ja keď som konštruoval tú našu stránku, hej, keď už sme mali urobenú asociáciu, sme fungovali ako firma, tak a mali sme tam napríklad aj také veci, že z každého preteku sa urobila galéria, to sa tam dávkovalo a plus sme mali ešte urobené aj také, že sa robili reportáže. To všetko skápalo, lebo my sme to samozrejme v tej našej naivite, čo sme vtedy mali, a v tej mojej neznalosti IT, prostredie a tak ďalej, sme si to nezálohovali. Sme si mysleli, že všetko je večné. Hej? My to tam na tej stránke, na tom internete všetko nájdeme. No a mal som to rozdelené do viacerých počítačov a niekto nás hakol a ja som prišiel o všetky dáta. Úplne o všetky dáta. Ja v zásade okrem nejakých vecí zo súťaží, keď nejaké sú, poviem, čo sme vymýšľali, a medaile, a darky, a ceny a neviem čo všetko, tak jednoducho nemám skoro nič. V tých úplných samých začiatkoch, ja neviem, či jeden alebo dvaja mali laptop. Hej. Na tých menších súťažiach a tak ďalej, a toto v podstate sa išlo tabulka a išlo sa podľa tabulky, ručne, stručne. Takže bol úspech, keď sme boli hotoví za hodinu. S výsledkami zo všetkým. Toto všetko sme zažívali, keď sme chodievali do Rakúska strieľať po pretekoch, do Slovinska, do Chorvátska, do Maďarska, do Rumunska, do Poľska, do Čiech. Všade sme chodili a všade sme strieľali. A všade sme zažili nejakú organizáciu, či už lepšiu, či už horšiu. To všetko záviselo od toho, že kto to organizuje, koľko má na to prostriedkov, v jakej lokalite to je, takže boli aj pekné preteky, aj poučné a niektoré boli, poviem, také, že sme videli hop, tak to nie. By som tak povedal, že celé 3Dčko pre mňa znamenalo to, že som odskočil od športu, ktorý som mal celý život. Som bol fotbalista, tréner, ligista a potom syn nebohý prakticky dostal rakovinu a tedy som fotbal zavesol z hodín na hodinu na klinec, ak sa to povie. A začal som s ním tu robiť tú lukostrelbu, ale historickú. Po asi 2 rokoch sme prešli na prvé 3Dčko a to 3Dčko nás privedol do našho ako mesta Varína. To je Vládko Sobota Indián, ktorý je tu teraz. Takže on nás dostal na prvý pretek do Trenčianskych Teplíc, kde som sa zoznámil prakticky s tou elitou slovenskou, tou úzkou, ktorá začala to 3Dčko prakticky od začiatku. Lácko Lukáč, Tomáš Krútek, Miloš Borovička, Rastio Židek. Teraz sú to už legendy, hej, by som povedal. A oni boli tí začiatku úplne prví. No a to bol ten nápad, že videl som to prvý raz, videl som zvieratka, videl som, ak sa to celá tá súťaž prebieha, ma to oslovilo a Jožko úplne až tak ožil, že to nie je historická, ale je to niečo úplne iné v lese. A vravím, hneď prvá veta, čo bola jeho, správame to u nás, lebo tie lesy máme pekné. No a tak sme začali nad tým rozmýšľať a to bol prvý rok 2007, ktorý prakticky sa ako mapuje, že taký začiatok prechodu z historické na to 3Dčko. No a sme to rozbehli tak, že v roku 2009 bol prvý pretek tu na chate Fatranka. Bol to ešte tzv. Československý pohár. Vtedy sa robili 3 kola na Slovensku. Robil to Láco Lukáč v Diane, robil to Peťo Čeliuska v Košiciach. No a Táňa Binderová prakticky robili u seba doma v Ostrej, ale vtedy sa to robilo vo Zvolenie na Kráľovej. No a ja som prišiel taký 4. severný samorost do toho, lebo tu sa nerobilo nič. No a tak som to prvé kolo mal tu a to bolo také, že 470 ľudí. Čo dneska, keď poviem, že 470 ľudí príde na Južnú Peťku alebo príde na Slovenský pohár 280, už sa nám zdá moc, ale vtedy to bolo prekvapenie. Vtedy sme boli asi okolo 8-9 klubov na Slovensku bolo, takže bolo to také, vravím, výsostné, že určite kluby, ktorí boli tí zakladatelia, tí kluby mali. Ale tí nových strašne málo bolo. Tu sa stalo, že bola členská schôdza výročná na chate, kde som prakticky vyhral voľby na predsedu SLA 3D o 1 hlas nad Hladkom Millerom. Ja som už potom to trošku tak začal vnímať tým, že idem tu rozvoj tej lukostrelby, idem behať po tom Slovensku, idem naháňať kluby, naháňať tých mladých ľudí, zapájať do toho, televízia išla do toho, snažil som sa ako aj vy, že dá tomu taký trošku rozmach väčší. A moja bola aj taká krédo bolo, že tí Češi, Poliaci by sa mali dať dohromady a tie súťaže robiť tak nejako väčšom, aby mali nejakú kvalitu, aby tí ľudia tam mali všetko, čo potrebujú. Zábavu, jedlo, aby to malo úroveň.
Prvé bolo po prvom roku, že som založil Grand Prix. Bolo to veľké podujatie na veľkých kluboch. Bol to Hradecká Králové, Pardubice, Javorže Poľsko, Tarnov to bol Poľsko. Tu sme chodili na Slovensku, robil to Divín, Táňa Binderová aj s Dušankom Binderom. Ja som robil tu ďalšie kolo. A už sme to rozmáhali do takých medzinárodných väčších, že sme sa zviditeľňovali aj túto dookola tých štárov, štvorky poviem, hej. No a potom, už keď človek tak robil, slovenský pohár začal napredovať, pribúdali ľudia, pribúdali kluby, tak som si povedal, prečo nie skúsiť aj niečo vyššie ešte, lebo človek sa neuspokojí s tým, čo je. Je to také, keď som bol fotbalista, tiež som hral v Žiline, som chcel naraz byť v Prahe, naraz v Holandsku, naraz v reprezentácii, tak človek má každý svoje nejaké tie ciele, tie sny. A môjim snom bolo, keď som bol na majstrovstvách sveta v Rakúsku, v Attergau, že skúsim tú Európu spraviť, skúsim svet, nie sme horší ako tí Rakúšaci, nie sme horší ako tí Poliaci, Češi dookola, Taliani. My sme prešli tie podujatia dookola po tých krajinách, sme videli, že je to isté, čo u nás, len tu sa každý bál. Čo to obnáša, odkiaľ peniaze na to, vybaviť papiere, vybaviť toto. A ja som sa nebal, ja som surovo išiel do toho a som oslovil mladého Lacka Lukáča. On vedel, tá jazyková bariéra, jasne, že človek nevie ten nemecký perfektne, ako oni by chceli, alebo maďarsky. A Lacino mal ten jazyk jeden aj druhý a vraví mi, čo špekuluješ, vraví, rýchlo mi napíš žiadosť za hodinu, potrebujem zasadnutie v Attergaue. Tak on vypísal žiadosť o usporiadanie majstrovstiev Európy, ale ja som s tým Grand Prix si spravil veľké meno v Európe, že tie podujatia to boli na vysokej úrovni. A oni ma sledovali. Aj to HDAčko ma sledovalo a prišlo tu na Grand Prix a mi povedal sám predseda Sebastian Vanky, povedal, že či dokážem spraviť 2 kola, jeden deň, druhý deň, sobotu, nedeľu. A vravím áno, a 2 trate. A že ako to spravíš? Vravím, jeden deň pozbieram tú trať a do rána postavím druhú. On to vraví, že to nedokážeme. Ja som to dokázal. My sme do 7 večer poskladali trať a na druhom mieste, na druhom kopci sme spravili druhú trať a ráno bolo Grand Prix druhé kolo. V noci o 3:30 sme roznačali zvieratá, spravili sme, tí Maďari prišli, Csaba Labon, hlavný rozhodca, čo bol, vraví, že to v živote ešte nevidel ani Maďarsku, ale my sme dokázali. A toto ich presvedčilo hodne o tom, že som hodný kandidát na tú Európu. Lebo to, čo oni robili, či Mosbúr, či Attergau, či Vorau, prešli sme tie, v Čoproni som bol na majstrovstvách sveta, takže som mal také skúsenosti s tým, že čo to obsahuje. To bol 2019 rok a to bol ten môj vrchol prakticky pri tom 3Dčku, ja som dosiahol som svoje a už ísť na svet, na to už treba trošku väčšie kapacity a zase pre mňa je svet niečo také, čo už musí byť svetové. Ja som začal s 3D lukostrelbou, myslím, že to bolo v roku 2014. Bolo to tak, že vlastne v našej rodine môj brat začal strieľať 3Dčko a on asi v 2011, myslím, začal. No a môjho syna Jakuba to takisto vlastne chytilo a začal chodiť po súťažiach. No a keďže tie prvé súťaže, alebo prvých niekoľko súťaží sme robili len nejaký sprievod a nejakého diváka tomu Jakubovi, tak potom sme to chceli vyskúšať, požičali sme si Jakubov luk, takže potom som strieľal aj ja, aj Jakub, potom ešte aj moja manželka Erika, že sme traja strieľali z jedného luku. No a potom sme si kúpili sami luky, prvý som mal nejaký za 80 eur, potom bol za 180 a potom už bol taký nejaký poriadny, s ktorým som strieľal už tak aj lepšie. Kto ma pozná, ja som taký asi organizačný typ. V tej SLAčke je to tak, že veľa ľudí má veľa nápadov, ale nikto nechce nič robiť. No takže na ďalšom zásadnom výročnej členskej schôdzi ma zvolili aj za člena predsedníctva. No a keďže som aj ekonóm, tak som potom sa chopil tých finančných vecí, stal som sa hospodárom SLA 3D, to bolo asi v roku 2016 alebo 2017, nepamätám si presne, no a následne v roku 2019 alebo 2019, myslím, som bol zvolený za predsedu SLA 3D. Bolo to také obdobie, že ako mal som už predstavu vlastne o tých financiách, ako to celé funguje, ale keďže nebol som predsedom, niektoré veci sa nedali nejako pohnúť, takže to, že som sa stal vlastne predsedom, tak to pomohlo tomu, aby sme rozhýbali aj s členmi predsedníctva vtedajšími, hlavne teda musím poďakovať Dušanovi Francu a Dušanovi Horvátovi, ktorí boli takou mojou oporou v predsedníctve a začali sme vlastne hýbať tie veci v SLAčke tým správnym smerom, alebo aspoň sme si mysleli, že teda tým správnym smerom a hlavne išlo o to, že
dovtedy sa hovorilo, že teda 3Dčkári, že to je proste ozbrojená skupina záhradkárov, áno. No, to bolo také trošku urážlivé, ale ja som to, zasa poznáte ma, ja som to bral vždy ako šport. Že proste áno, môže to byť aj zábava, ale tá zábava musí mať nejaké pravidlá a medze, odkiaľ pokiaľ, ako sa má strieľať, takže chcel som teda, aby v tej SLAčke nastal nejaký taký poriadok, čo sa týka celej tej existencie. Takže medzi prvými vecami, čo sa nám aj teda podarilo po 2 mesiacoch fungovania, bolo to v januári 2020, že Slovenská lukostrelecká asociácia 3D sa stala športovým zväzom. Čiže to bol taký základ, že vlastne štát nás zaregistroval, stali sme sa normálnou inštitúciou, s ktorou vlastne už štát mohol rokovať a vtedy prvýkrát sa nám podarilo získať nejakú dotáciu. A od toho roku 2020 už tie financie narastali nahor a vlastne začínali sme nejakými, si nepamätám, 12 000. Si zoberte, ja keď som preberal to predsedníctvo, tak ten rozpočet SLAčky bol ročný nejakých 3 500 eur, áno. Potom vlastne, keď ja som odchádzal po tých 4 rokoch funkčných, tak už sme boli na nejakých 35 000. Čiže naozaj to išlo enormne hore, aj išla vlastne členská základňa a tak ďalej. Ale vrátim sa k tomu, že na začiatku bolo treba si usporiadať tie vzťahy so štátom, čiže stali sme sa športovým zväzom, stanovili sme pravidlá, čiže či sa riešil súťažný poriadok, nejaké organizačné veci, ako podľa akých pravidiel sa bude súťažiť, prekladali sa pravidlá HDH a tak ďalej a vlastne potom sa organizovali tie súťaže ako Slovenský pohár majstrovstva Slovenska. Čiže toto bolo ten začiatok. Bohužiaľ, ja som to vtedy chytil v takej dobe, že ako si pamätáte, v roku 2020, ktorý bol vlastne môjim prvým funkčným rokom, tak prišiel COVID. Musím povedať, že Slovenská lukostrelecká asociácia bola asi jedinou, a nepoznám nejaký taký športový zväz, ktorá normálne zorganizovala všetky kola slovenského pohára, proste zorganizovali sme majstrovstvá Slovenska, vlastne všetko, čo sme mali naplánované, síce to bolo s nejakými obmedzeniami, proste muselo sa testovať alebo niečo také, ale proste sa ten šport išiel ďalej. To bolo akože super. No a postupne vlastne tými rokmi sa nabalovali veci, že začali sme podporovať našich reprezentantov, našej či finančné, materiálne, naše športové kluby, že vlastne sme išli tým smerom, aby sa ako by ten šport podporoval reprezentácia, kluby, vzdelávanie. Za mojej éry sme teda začali aj spolupracovať so Slovenským lukostreleckým zväzom, vďaka čomu sa vychovalo niekoľko desiatok trénerov, vychovali sme inštruktorov lukostrelby, takže proste aj veľmi veľa klubov vzniklo, čo ma veľmi tešilo. A rád by som videl 3D lukostrelbu asi tam, ako je v Rakúsku, pretože tam sú 100 000 lukostrelcov, ktorí nestrieľajú nielen na súťažiach, ale sú aj parkúry. Pri každom mestečku máte proste viacero parkúrov a je to proste také odrelaxovanie, že proste dojdú z práce, chlapi sa dohodnú, zoberú luky, 4 idú na parkúr, odstrieľajú si to, áno, že majú to ako relax. Ďalej si myslím, že čo sme už začali za toho môjho predsedníctva, že podporovať naozaj tú reprezentáciu, že my ako lukostrelci sme zamestnaní a niekto naozaj tie financie má, aké má a pre niekoho môže byť veľkou položkou ísť kamsík na majstrovstvo Európy alebo sveta a platiť si cestu, štartovné, ubytovanie a tak ďalej. A pokiaľ tá SLAčka nájde tie financie, že vie podporiť aj proaktívne alebo vopred tých lukostrelcov, že teda môžu sa na to spoľahnúť, že dostanú tie financie, tak si myslím, že keď budú takí lukostrelci, ktorí nie sú na tom až tak vynikajúco finančne, ale budú výborne vedieť strieľať, tak proste tá organizácia, pokiaľ ich vopred podporí, tak proste pôjdu tam, môžu vystrieľať výborné výsledky. Čiže jednak, aby ten šport bol populárny, nie len tak, že budeme chodiť po súťažiach, ale že to je forma trávenia voľného času jednak pre športovcov a ich kamarátov, ale ako samotné rodiny.
a druhé už potom tí, ktorí to berú športovo a chcú súťažiť a chodiť po medzinárodných súťažiach, aby tam dosahovali čo najlepšie výsledky, ideálne medailové a keď sú takíto, aby tá organizácia naša ich podporovala. Čo sa v podstate už deje a toto je asi to najlepšie, čo vieme robiť pre ten šport momentálne. Po 40-ke som si spomenula na svoj detský sen, že som kedysi strieľala z praku a strašne sa mi to páčilo. Všetci sa mi smiali asi rok a ja som to stále tak hovorila, že a prečo som sa k tomuto nevrátila? Lebo ja som si v ten rok urobila ešte potápacky, všetky tie veci, čo som videla, tak som si začala robiť kurzy. A zrazu si hovorím, však ja som milovala aj ten prak, veď to bolo výborné. A prečo som v tom nepokračovala? Tak nejak prišlo na mňa. No tak som zisťovala, tak samozrejme prak nikde nebol, ale potom som niekde objavila, že veď ľudia strieľajú aj z luku, veď je to veľmi podobné. Tak sme sa vybrali do obchodu, kúpili sme si výstroj za 800 €, aby sme teda ako však. Kúpila som si terč, dala som ho asi na 12 metrov, tak ten obrovský, chytá asi 80. No jasné, že som nebola schopná ani zložiť luk, to bola prvá skúška, mesiac. Potom som začala do toho strieľať a ešte som mala taký status na Facebooku, že vidím to tak do roka na olympiádu. A potom som tam dopísala ešte takú vetu, že možno mi bude stačiť aj ten žltý kruh. Tá olympiáda predsa len počká. Ale žltý kruh neprichádzal, tak potom som išla na to už tak, ako som mala začať, že som sa pozerala na Facebook, na sociálne siete, začala som hľadať nejakých lukostrelcov, že či nie sú niekde v okolí. Našla som až v Rajci, tak som vycestovala za nimi, ešte aj s druhým lukostrelcom. Ukázali mi to, zistila som, že na tú olympiádu asi predsa len budúci rok nepôjdem, že ešte to boli také smiešné začiatky. No potom som už sa zoznámila s 2 lukostrelcami z Bojníc, dali sme sa dokopy. No a ja taký manažersko-organizačný typ, ja som není na nejaké také, oni mali klub, ktorý sa volal Fuck Up. Fictive Archery Club. No lebo také akože ideme dole, sa zastrieľame si, dokonca trička si vyrobili, ja vrejme, no chlapci, takto by to nešlo. Tak už som sa toto zapojila, potom som videla, že ich to baví, oni boli úplne nadšení zo mňa, ja z nich. A do roka sme založili klub, dali sme si meno, hneď sme si dali aj trička a zistili sme, že sú nejaké asociácie. SLZ sa nám zdalo moc organizované na tú dobu, pretože oni boli takí fieldoví a nás predsa len tá hora lákala, tak sme si povedali, že je tu nejaké SLA, zrazu mi aj Miško a nejakí členovia nášho týmu povedali, že oni aj boli na majstrovstvách, tak to bolo, že wow, na majstrovstvách. Cítila som sa ako majster galaxie, lebo som bola členom SLA 3D. A odtedy sme chodili od súťaže na súťaž a zrazu už sme sa vypracovali za 5 rokov aj na organizátora súťaží a to bolo tiež veľmi, som bola to hrdá, lebo už sme Westcup organizovali klubovky, sme pozývali, prišlo nám 40 ľudí, to sme nedospali do rána, že to bolo niečo. My sme nad tým sedeli sa mesiac a to prišlo len 40 ľudí, ale pre nás to bolo niečo. Ja keď som videla Peťa Maleka, ako pracuje, my sme to vždy s Filipom, mojou pravou rukou v klube preberali, že toto snad není možné, to sa nedá, to sa nedá. To čo ten človek, aký vlak rozbehol, akú rýchlo zaradil, ako ten vlak už bol, jasné, stanica postavená, všetko, ale on zaradil takú rýchlosť, že to my sme nechápali, že kde ten človek berie energiu, že sme sa bavili na súťaži, že on musí minimálne do polnoci, nechodili maily o 23:20, o 0:15, hej, úplne bežne a také maily a štvorky, že si hovorím, ten človek nespí, to nemôže spať. A Peťo, on je taký fičúr. On mi vždy tak pomalí, ja mám veľa roboty, neurobila by si toto. A ja som to tak do hodinky mu poslala a jemu to prišlo také sympatické, že ako som mu to rýchlo posielala. Ja som nevedela, do čoho ma naťahuje a zrazu už sa začal so mnou radiť o veciach, ktoré som si hovorila, že to je vec predsedníctva, to predsa si poriešte. No a nakoniec, to bola taká zvláštny rok. Ja som povedala, že kandidovať v žiadnom prípade. On ma nahovaral rok a vždy, keď ma videl na súťaži, Jani, a už tak ukazovali, hovorím, a šla som ďalej. Nikdy, vždy tak akože už mi tak bolo, že predsedo, ahoj. Ja hovorím, žiadny predsedo, ahoj. Vysmievali sme sa mu a
asi mesiac alebo 2 mesiace, ja som mu neverila, že to skončí. Ja som si stalovala, že on to nedá, neodíde, on by nepoložil SLAčku, ale mi hovoril, aj to bolo na ňom vidno, aj to som to cítila, to vyhorenie bolo silné. Sám mi povedal, že na lukostrelbu nemá čas, čo bolo jasné, a keď sa aj chcel viac venovať, tak bolo to cítiť aj na nových súťažiach, že viac sa venuje celému tomu balíku povinností ako sám sebe. Na to a ešte pri jeho podnikaní už nebol proste čas na trénovanie. No ja som nepodala prihlášku. Ja som čakala, že ju niekto podá. 11. sa mi zdá, že 11. bol deadline. Ja som mu hodinu pred deadlineom napísala, že dúfam, že ti prišli prihlášky. A on mi hovorí, že nie. No tak som teda podala prihlášku, ale hovorím si, ja to tam zdám. A potom si hovorím, dobre, tak začala som volať ľudí, ktorých som vedela, že chcem. Hovorím, ak títo ľudia pôjdu so mnou, tak ja na tom predsedníctve vystúpim a teda budem ako kandidovať, lebo vedela som to s nimi predstaviť. Peťo ma na to upozornil pred pol rokom, minulý rok, že Jani, a to vieš, že budeme mať 20. výročie. Hovorím si, Peťo, však ja poznám len teba a Jožka Ďugela. Začala som trošku Duška Horváta otravovať, že či by mi v tom nepomohol, veď si k nim chodia nakupovať, mohol by mať kontakty. Zaskočilo ma, keď mi zavolal asi v januári, že Jani, neveríš, ale ja mám všetky kontakty predsedov niekde v mobile. Ja sa cítim ako predseda trošku zahambená, že vlastne nemám odkiaľ čerpať o nich informácie. Áno, čítala som nejaké zápisnice, pán Lukáč podpísal, ten podpísal, ale v podstate nepoznám ani zakladateľa, ktorému môžeme vďačiť za to, aká myšlienka ho vlastne napadla, že založil. Ja nepoznám ani ďalších tvorcov, ktorí to zdokonalili. Ja poznám len už tých, čo boli vo vlaku, každý samozrejme pridal to, čo vedel, za čo im maximálne ďakujem, ale poznám Jožka Ďugela tak 2 roky, Peťa poznám tak 4 roky, ale čo bolo predtým? Kde bola tá myšlienka? Kde bol ten zrod? Ja dúfam, že sú na mňa hrdí, ale ani neviem, komu mám poďakovať, a to ma trošku zamrzelo, že čo keď ja ich stretávam na súťažiach a naše decka. Nie je to hanba, že vlastne vidím, pri mne stojí človek, ktorému vďačím, že som predsedom a pre nejakú organizáciu pracujem. Ja sa to veľmi rada dozviem, veľmi rada ich spoznám osobne, poďakujem im, pretože myslím si, že minimálne na 20. výročie si to zaslúžia, ale zaslúžia si aj ďalšie generácie vedieť, a keď to zdokumentujete, bude to fantastické, že kto sú vlastne naši, otcovia, zakladatelia. Kto to je? Želám, aby bolo čo najviac lukostrelcov, aby bolo čo najviac obchodov, aby obchodníkom sa dobre predávali šípy a luky, aby mali dobrý servis a aby sme sa všetci stretávali ešte dlhé roky na spoločných podujatiach, ktoré sa usporadujú a aj budú sa usporadovať. Takže asociácii 3D prajeme jej všetko najlepšie, nech sa ešte dlhé roky rozvíja a vedie ľudí športovým výkonom v duchu fair play. Aby to 3Dčko nebolo zošnurované, aby sa riadilo nejakým poriadkom, nejakými pravidlami, ale aby nebolo zošnurované a aby v tom bolo aj kus srdca a takého entuziazmu a nadšenia a tak ďalej. Lebo robíme si to sami pre seba. A v podstate robíme to z vlastných peňazí. Tak nech sa pri tom aj zabavíme. Ja vravím, je to naštartované na dobrej úrovni. Ja myslím si, že teraz je dobré také obdobie, že máme veľký prínos ľudí mladých, ale aj starších, čo som prekvapený. A idú celé rodiny do toho, prakticky ten šport dostal to svoje. A aj Janke, ja prajem každému, lebo viem, čo to je za robota robiť predsedu. Tam nemáš 5 minút čas, ty musíš sa venovať o polnoci, hoci kedy dosť zavolá, musíš odpovedať a musí byť pružný. A vravím, je len pevné nervy. Udržať to. Ja som myslím, že ešte tie súťaže, ktoré máme, sú na Slovensku, je ich hodne, čo je dobré pre tých lukostrelcov. A nech si vyberú, čo im pasuje. Nech každý je na to, čo ho baví. Nech každý si to užije. Nech aj ona cíti trošku z toho, že to robí radosť. Nie len tú starosť, a tú radosť. Že ja mám pre SLAčku taký odkaz, že keď som začínal, bolo nás možno, že 300 členov. Keď som odovzdával predsedníctvo, bolo ich 700. Teraz je ich 800. A želám si, aby za 5 rokov nás bolo aspoň 5000 registrovaných. Super, ďakujem. SLA 3D prajem krásne 20. výročie, 20 rokov je nádherný vek. Ja sebe prajem veľa síl a môjmu tímu, pretože nie je ľahké viesť takúto veľkú organizáciu. A dúfam, že budem
tie minimálne ešte rok a pol Slovenskej lukostreleckej asociácie robiť dobré meno a bola by som týmto všetkých vyzývam, ak sa cítite, máte na to sily, verte, že to zvládnete, ja vám pomôžem, buďte ďalším predsedom, kandidujte, pretože naša Slovenská lukostrelecká asociácia si to zaslúži. SLA 3D želáme všetko najlepšie!